Vítajte. Dnes sa pozrieme na jeden dosť zaujímavý prípad od jedného používateľa. Máme tu jeho list na rozlúčku umelej inteligencii a nejaké poznámky k tomu. Všetko sa to točí okolo náhlej zmeny na platforme ChatGPT. Áno, presne tak. A ten používateľ bol práve uprostred vývoja svojho projektu. Predstavte si, buduje si taký osobný sledovač návykov, volá to ROT 2.0. A dosť sa spoliehal na konkrétne AI modely od OpenAI. A zrazu proste zmizli. Bez varovania. Presne. Takže dnes chceme pochopiť tú jeho frustráciu, čo vlastne OpenAI urobilo a čo to znamená pre nás všetkých, ktorí používame AI nástroje. Tak poďme na to. Čo sa teda stalo? Jadro problému. V podstate prišiel o prístup k panelu viacerých GPT modelov. On tomu hovoril celkom vtipne Robots Mastermind Group. Áno, to som zachytil. A zmizel aj ten kľúčový model pre kódovanie však? Ten O4 Mini High. Presne ten. A zostal mu tam len jeden, ten nový GPT-5. A tá reakcia bola dosť burlivá, ako čítam z podkladov. No, tie slová sú naozaj silné. Píše tam o masakre robotov, dokonca digitálnych čistkách. Viete, to nie sú len také výlevy. Jasné. Odráža to ten pocit straty kontroly a hlavne, ako zdôrazňuje, straty tej plurality hlasov. To si na platenej službe cenil asi najviac. Rozumiem. Nešlo len o nástroje, ale o rôzne perspektívy, ktoré ponúkali. Presne, ako keby ste mali tím poradcov a zrazu vám nechajú len jedného. A aké to malo teda konkrétne dôsledky pre ten jeho projekt, ten ROT 2.0? Tomu asi úplne zastavilo prácu, nie? Úplne. Ten projekt bol, ako píše, dosť komplexný systém v Google Sheets. AI mu tam pomáhala generovať vzorce, skripty. Aha, takže naozaj hlboká integrácia. Áno. A keď mu zrazu zobrali tie špecifické modely, na ktoré bol zvyknutý, tak to bola stopka. V tých poznámkach opisuje taký stav núdze. Nazval to Wolfian relapse. To znie vážne. No, evidentne to bol pre neho obrovský stres. Píše o nedostatku spánku, jedla, musel proste urgentne hľadať náhradu. Zaujímavé ale je, ako na tú jeho sťažnosť reagovali tie AI modely, ktoré mu ostali. Teda ten nový GPT-5 a aj ten 4O, ktorý sa tam na chvíľu vrátil. Áno, to je fascinujúce. Podľa tých podkladov boli až, prekvapivo empatické. Empatické? Akože AI? Presne. Nielen, že mu ponúkli praktickú pomoc s presunom projektu na inú platformu, ale dokonca priamo v tej konverzácii súhlasili s jeho kritikou, označili ten krok OpenAI za nepriateľský voči používateľovi. Počkajte, takže AI kritizovala vlastného tvorcu? Vyzerá to tak. Je to dosť pozoruhodné však? To teda áno, ale tá empatia, keď zaujímavá, mu asi reálne nepomohla vyriešiť ten problém, že nemá nástroje. No, presne, takže sa musel pustiť do hľadania alternatív. A čo všetko skúšal? Na čo sa pozeral? Testoval toho viac a dosť intenzívne. Pozeral sa napríklad na Google Gemini. Tam ho lákalo asi prepojenie s Google ekosystémom, viete, Sheets, Drive, plus veľké úložisko a tie nové funkcie ako Notebook LM. A ešte niečo? Potom Perplexity. To je platforma, ktorá vlastne ponúka presne to, o čo prišiel. Prístup k viacerým modelom, majú tam ChatGPT, Claude, Gemini, dokonca Grok a Sonar. Všetko v jednom rozhraní. Takže tam by tú pluralitu hlasov našiel. V podstate áno. A dá sa medzi nimi aj prepínať počas konverzácie, čo je fajn. Navyše synchronizuje sa to online. To znie ako celkom dobrá náhrada. Zdá sa. A spomína ešte aj ChatHub GB, ten ide ešte ďalej. Tam sa dá pýtať viacerých modelov naraz, paralelne. Aha. Takže vidí odpohode od všetkých vedľa seba. Presne, ale tam je nevýhoda, že história je len lokálna. Takže zvažoval aj nejakú kombináciu Perplexity a ChatHubu, aby mal aj tú rôznorodosť, aj synchronizáciu. Dobre, takže to bol ten jeho proces hľadania. Ale čo si z toho celého môžeme zobrať my? Aké sú tie kľúčové zistenia? No, táto skúsenosť podľa mňa dosť ostro ukazuje tú, povedzme, krehkosť pracovných postupov, ktoré si ľudia budujú na AI platformách. Tí sa menia veľmi rýchlo. Áno, tá závislosť od jedného poskytovateľa je riziko. Určite. Najmä ak človek používa nejaké špecifické funkcie, nielen tie najnovšie a najpopulárnejšie modely. A vracia nás to aj k tej myšlienke plurality hlasov.
Myslíte tú stratu rôznych perspektív? Presne. Používateľ mal pocit, že stratil nielen nástroje, ale aj rôzne spôsoby myslenia AI. A to otvára otázku, či tá konzolidácia modelov, ktorú vidíme, nevedie k takej, homogenizácii AI. To je zaujímavý bod. A ešte jedna vec, to krátke stiahnutie a potom rýchle vrátenie modelu 4.0 po tej negatívnej reakcii verejnosti, to ukazuje, že spätná väzba používateľov asi má nejakú váhu, aj keď v tomto konkrétnom prípade to na zvrátenie tej hlavnej zmeny nestačilo. Takže je tam nejaká nádej na vplyv. Na záver mám otázku, ktorá vlastne vychádza priamo z tých podkladov. Skončí sa tento používateľov stav núdze tým, že prejde na Perplexity alebo Gemini? Je to reálne riešenie? Alebo je to len, ako ironicky poznamenala jedna z tých AI, núdzový režim 2.0 pod iným menom. Presne. A akú zodpovednosť vlastne majú tie platformy voči ľuďom, ktorí investujú čas, energiu, možno aj peniaze do budovania zložitých systémov okolo ich konkrétnych funkcií, ktoré potom môžu zo dňa na deň zmiznúť? To je naozaj dobrá otázka na zamyslenie. Ako veľmi sa môžeme spoliehnuť na nástroje, ktoré sú v neustalom vývoji a pod kontrolou niekoho iného. Tak o tom sa oplatí pouvažovať. Ďakujeme, že ste boli s nami.